keď chceš rozísť. Veď som ti len navrhla, aby sme spolu žili. Ja neviem, že nie som so sebou. Ja si neviem predstaviť, že by som otravoval ešte niekoho iného okrem seba. A čo sa stalo? Že sa tak panicky bojíš partnerského vzťahu? Ja som ani, asi nie som na to pripravený. Teraz sa s ňou ide rozchádzať. Pripravený? Raz, dva, tri. Ha! Na vzťah sa nedá pripraviť, ano? To je spontánna vec. Alebo mi niečo tajíš? Máš nejakú inú? Niečo? To by mi ešte... Kto je to? Tá vychrtlá čašnička z baru? Vicky? Nie, čo si? Nie. Tak potom tá blondína, čo sa jej zabila babka. Je Petra. Ty... nie, prosím, to sa mi nepáči, oni by sa ani bicykel neoprel. Už raz si ma ranil. Neverím, že to urobíš zas. Sonia, prosím ťa, buď rozumná. Rozumná? My sme iba trochu zblblí. Zblblí? Áno, ty si zaslúžiš oveľa lepšieho chlapa, ako som ja. Takže ja som zblblá, hej, áno? Vážne, výbor... Počúvaj, ak raz ja zblbnem, tak to spoznáš, môj zlatý, lebo ja vtedy robím šialené veci. Napríklad takéto, áno? Bohuš, kde ste? Kašlite na záhradku. Okamžite šmíkajte na faru. Musíte zachrániť Šimona. Bože, prepáč. Ukáž, pozriem sa. Ukáž, dobre. Čo sa stalo? Oče, ja prisahám pána Boha, že ja som ho len raz jemne kopla do slabiny. Že do slabiny? Šimon, si v poriadku? To bol taký útočný manéver. Ja som si myslela, že zareaguje, lebo on tiež má bicykel. Silencio! Môžeš chodiť? Nie. No. Idem po hrášok.